Jak z toho, čo ma vyplácajú z ono, vydadu. Pozrieme sa, koľko ti to mám dať peniazy vôbec. 9,12 eur som ti dlžný, dobre? 9,12 eur? Ty kokot. Vydadu SRO send you 9,12 eur. A to bolo za február, takže ešte pošlo za marec a za tento mesiac. Takže daj mi tvoj e-mail, hneď to pošlem. Takže posielam ti 9,12 centov, čo je 220 českých korún. Wow. Po piči. Pusím Fortnite song od Fetio, daj mi link. Hneď to pusím. Co tak deláš přes den? Nemáš plánu udelať day in a life? Chalani, môj deň je taký, že vstanem, som s týmito bláznami, takýmito troma, dám si kávu, idem si zacvičiť, príjem domov, idem zase s obsahmi von, s Googlom na kanál a potom púšťam stream. Ako ja nič nerobím. Ja nič nerobím, rozumieš? Nič. 1700 subs, 700 ľudí? Máme 1900 subs, 700 ľudí. Ty kokot, som sa preklikol? Do piče, pozri sa. Len kúka grál šéf, ja by som kúkal tiež, keby nestreamujem v ten istý čas. Ojebal som sa o pár tisíc. Do píče. Fety bylo Fortnite, som možná. Ty koko, to bude. A on na Fortnite, či nehrá? Jsem někde na poli a battle pass je ready. Připravte se všichni, brzy poletíme k nebi. Skáčem jako jitrnice, co se děje, nevím. Střílej kolem sebe, tancuj, házej tady mými. Letíme dolů do Tilted Towers. Vzal jsem si ten nejhezčí glider, teď jsem zamrz. Kokotina, lagy nesnáším. Padám si ten dolů a všechny tady kolem zničím. Ha, musím spadnout přesně k battle čestě. Jinak jsem v piči v tomhle městě. Nechceš chcípnout, že zajebe tě rejčem. Hodí ti den snak, si chtě takovej noob nejsem. Zlatej skár, jaký kár ho má. Já ho hrozně chci, takže ho hned oddělám. Dám mu headshot, one shot, no scope, top shit. Máme málo času rád a nechodíme na mši. Sedíme u PC a dáme si na Fortnite. Máma na mě volá, škoda, že není vojna. Nevnímám ani neslyším. Jediný, co mě teď zajímá, je střelba v Salty Springs. Hraju Fortnite all night. Hraju Fortnite all night. Hraju Fortnite, Fortnite, Fortnite. A jsem all right. Hraju Fortnite all night. Hraju Fortnite all night. Hraju Fortnite, Fortnite, Fortnite. A jsem all right. Pomalu přibíhám, všude samej bazera. Chci postavit si ďalej, kurva, málo dřeva mám. Zakempím se pod schody a radši nic nehledám. Ne, že bych to neuměl, ale Fety nikdy nestrhá. Musím vypít podchy, tamhle vidím Jack Jack. Zvoní na mě kámoš, ať jdu ven, říkám nasrat. Zítra jdu do školy, takže nesmím zaspat. Ale tamhle další týpek, musím ho spraskat. Běžím dolů, tlejk a storm se na mě valí. Nikdo mi neřek, že drahý skin můj skill nespraví. Házím granáty a třeba něco trefím. Dneska prostě vyhraju, jinak zničím vesmír. Jsem trochu v pasti a nevím jak dál. Stavím skybase launchpadem, poletím jak pán. Podívám se z vrchu, kde je další kundivát. Pupkou dostal na boko, strašně jsem se smál. Nechápu, komu to tak vadí, že mě hraní baví. Noscope killy moje ego hladí. Já vím, že vypadáme jako banda debilů, když každou volnou hodinu hrajem Fortnite na mobilu. Tak, teď je to mezi náma dvěma. Najednou všude, kam se podívám, jenom stěna. Skoro jsem se posral, když sundala mě trapa. A potom jsem zjistil, že to byla vlastní máma. Hraju Fortnite all night. Hraju Fortnite all night. Hraju Fortnite, Fortnite, Fortnite. A jsem all right. Hraju Fortnite all night. Ešte, hraju ešte, Fortnite, ešte robíte, ešte robíte videa, že je chudne? Že cvičí a to, či nie? Znáš tú heru, znáš tú heru, znáš tú heru? Nepoznám do píče. Čo teraz robí? PUBG's, FNN, to neviem čo je. Feti v ulicích. Beyond the Souls, ty kokot. Fortnite tu má ty kokot nejaký. Hra hry, píčoviny. Far Cry, ty kokos. Toto na Samsung nedám na 100%. Nebavím počúvať Samsungy, hlavne sú rač. Nedávaš sa v kvôli tomu, aby si počul nejakú priebanú zvučku, kokot? Je to otravné, ako keď ti príde 100 za stream a opakuje sa to. Hodzajský Samsung po 3 hodinách je v piči, nepočúvateľný. Nepočúvateľný. Takže tak. Limitiak, ale si kar, on nechudne 10 kg za 7 dní. Jak, koľko schudol už? 20 kg schudol už? Ty koko, dobre. Dobre. Dobre, ešte raz vidí za 11 mesiacov, ja mám späť starý. Aké je to mať sa za moje peniaze?
Welcome to the game, Vany, zahráš? Chalani, kúkal som to kopec hodín u Surapopina, vieš, takže nechcem hrať to, čo som videl, rozumieš, je to... O čom, mi povedz. Hľadať kódy kokot na stránkach, čo ja viem. Keby som to nevidel u sodu alebo tak, tak pôjde, ale keď som to videl, tak to je zapíču, vieš. To ideme hrať teraz, chalani, to hráme dneska toto. Toto hráme dnes. 3800 dislikeov, dívaj sa. Počkaj, prečo sa každý... Ja to nechápem, ty kokot? Prečo každý na to pičuje? Za to, že príde Battle Royale hrá, to necháme kvôli čomu, že nech spravia kurva dokonalú. Čo si kokot? Prečo to robia, ty kokot? Proč uvidíš? Ale kokot. Ale chápeš, že oni to tiež nemo... Vieš, keď vyšiel ten trailer a ohodnotili to takto, tak tiež nemohli na to pičovať, chápeš? Alebo oni nehrali to. Oni proste len vidia, že koko, ďalšia Battle Royale hra a hneď to proste odejbu do piče, rozumieš? To je chyba, ty kokot. To je chyba ja, kokot. Ešte Battle Royale hra, potenciál celkový ešte proste tých možností v tej hre nevyužili, chápeš? Podľa mňa to využije, možno keď to príde, urobí Blizzard, alebo niekto, kto robí Battlefield. Čiže to robí Battlefield 4 a tieto pičoviny. Oni keď spravia, ty kokot, to bude Battle Royale hra. Toto sú ešte len také neúplné kokotiny, aj Fortnite, vieš, je popiči všetko, ty kokot, ale furt proste môže prísť Blizzard, alebo tí, čo robia DICE, tí, čo robia Battlefield. A to bude akože úplne v piči. To bude úplne, že v piči. Ja viem, že sa to, dobre, nech sa nechytá na Fortnite, ale oni to ešte nehrali a už to zhodnotili, chápeš? Looper, čávec, dík za nový substarý. And thank you everyone in our studio audience for being here today. Boy, oh boy, do we have an exciting show for you. We are just moments away from seeing if our contestants... Viete si predstaviť ten Frostbite engine, čo majú tí kokot? Battlefield 4, čo má engine, alebo ten nový a tak? Si predstav tí kokot, že first person, že to nebude, že budeš hľadať loot, ale že fakt si urobíš výzbroj už proste v menu, dajme tomu máš... Tí kokot, dajme podľa čo by sa to robilo, možno podľa ranku. Že keby si slabý rank, tak máš dajme tomu na svoj equip máš dajme tomu vyložených 70 000 dolárov, keď budeš rank 1 už budeš mať 100 000 dolárov a budeš môcť mať, ja neviem, hlavnú zbraň, menšiu zbraň, ruksak, pičovi, všetci rovnaký armor, že to bude proste, že budeš taký, že to bude balansnuté, ty kokot, všetci budú mať vlastne rovnaké veci, akorát iné trošku zbrane, to čo ti bude vyhovovať, iné granáty, ja neviem čo, ty kokos, a keď budeš vedieť, že v budove hodíš tam proste granáta, budova ide do piče, to bude jeba, rozstrieľaš scénu, dieruješ pičoviny, takže Tarkov niečo na ten štýl, niečo na ten štýl si predstav. To by bolo po piči. Málo. Bez toho by nebolo ono? To hovoríš teraz, ty kokot. Ale vieš si predstaviť, že ťa proste hodia do proste mesta, jak je napríklad... Predstav si, že by puby. Že by puby začínali, že by bola... Málo. Jak je tá nová mapa v puboch, dajme tomu. Alebo by bola prišla, alebo stará mapa, keby je vo veľkosti novej mapy, že je menšia. Vysadili by ťa napríklad v noci alebo nejako týkoho na padákoch a už by si mal ten equip a iba prestrelka a rýchlejšie zóny, že by boli. Že by neboli 40 minút lootu a nudia kokot a behania po kopcoch, ale proste by sa menila mapa, ty kokot. Alebo by mapa nefungovala tak, že by bola veľká, menšia, ale že by bola na začiatku veľká. Menšia by sa presunula a mohla by sa napríklad zazvratiť späť, že by sa musel presúvať, že by ti nedovolili proste ležať, rozumieš? Ty kokot. A to ti hovorím, že keď príde Battlefield alebo Blizzard a uvedomia si to, že vlastne ty kokot, že sa to dá spraviť týmto štýlom, nejaký popiči moment tam dať, ti jebe popiči. Popiči. Bez tankov, bez pičov, nebeči. Battle Royale však, Battle Royale hry ešte to nezahynie. Tam ešte oni to nevyužili úplne. Takže strašne veľa vecí tam dá meniť. Nie, vieš, nech sa ani kúhať, idem si to zahrať, mám piči. Strašne veľa vecí tam ešte není dotiahnutých dokonca, vieš. Ešte tam je strašne takých... Jak to mám povedať? RNG veci, ktorých, aj keď si myslíš, že tam není RNG, alebo není to o náhode skurvenej, tak furt je. Furt je dropy, čo nájdeš o náhode skurvenej. Vo Fortnite to ani nejakom moc nesítiš, vieš, ale... Neviem. Podľa mňa ešte príde Blizzard, alebo tí, čo robia Battlefield, a keď oni zajebú, tak ti hovorím, že konečná, to bude úled a kokot. Počuj, ja tam nič nevidím, kokot! Čo to kurva bolo, ja som nejaký heal do piče? To bolo čo, ty kokot? Again! Solo. Pome. To sa kome rýchle. Ale ešte rok, jak nič. Je to free to play? Je.
Ah.